Kedy je správny čas na vstup do politiky? Nemám na to všeobecný recept, neviem na to odpovedať, ale myslím si, že človek by to mal urobiť vtedy, keď cíti na to odhodlanie, keď chce meniť veci k lepšiemu a keď chce vplývať na okolitý svet a na dianie v krajine. Či sa jedná o komunálnu politiku alebo o tzv. Veľkú politiku, mal by to každopádne urobiť vtedy, keď myslím si, že je dostatočne vzdelaný, má čo ostatným ľuďom odovzdať a má v sebe dostatok energie na to, aby menil veci. Kedy je správny čas na odchod z politiky? Tak správny čas by mal byť vtedy, keď to už voliči naznačia, či už cez voľby, napríklad preferenčnými krúžkami alebo negatívnou kritikou. A myslím si, že politik by mal veľmi načúvať ľuďom a mal by mať veľkú dávku sebareflexie. A taktiež aj vtedy, keď už tú prácu robí len zo zotrvačnosti, nerobí to s veľkým elánom, odhodlaním a značením, vtedy by mal rozhodne odísť. Čo si myslíte o projekte Uplatni sa? Tak ja vítam každý projekt, ktorý pomáha mladým ľuďom a myslím si, že je to niečo nové u nás na Slovensku a môže to pomôcť určite mladým ľuďom uplatniť sa, ako to je v názve. Takže myslím si, že treba v tom pokračovať a ja to určite budem podporovať, ak budem môcť. Najdivokejšia spomienka zo študentských čias? Tak ja som bola podľa mňa ideálne dieťa sen všetkých rodičov aj učiteľov. Ja si nespomínam na niečo veľmi divoké. Skôr som pociťovala takú úctu aj k učiteľom, aj k rodičom, aj k dospelým. Možno taká najdivokejšia bola na brigáde vo východnom Nemecku, keď nám zakázali ísť do krčmy a mňa tam prvý deň našli. Úplne náhodou, bola nám vonku zima a boli sme tam s vysokoškolákmi, ja som bola gymnazistka, oni si objednali už nejaký alkohol a v tom momente, keď vstúpil do krčmy učiteľ, ktorý nás mal na starosti, tak nejaký absint položili práve predo mňa. Takže hneď prvý deň mi pohrozil, že ma pošle prvým vlakom domov. Tak vtedy som bola strašne maličká.